Daj mi to. Daj mi to! Ne, moje. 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 To je moje. Chápeš to? Toto je bláznivý brat. Toto musí ísť na YouTube. Toto musí ísť na YouTube. Toto musí ísť na YouTube. Nie. Áno. Ja to poviem. Otravný brat, ktorý nevie, čo má robiť. Aj blázon zo YouTube, nie? Však. Sama ho točím teraz na YouTube. Blázon, ale bucha, ovládačo do tabletu. Super, však? Super, brat. Všetko vám pokazí. Ivko, povedz, že si super brat. Super, brat. Ne. Ne, to je to. A paprika, to je to. No! Dosť. To sa robíš prdel. Ne. On ma vyprankoval. Ty si fakt. Ne. No. Nie je tam brastrinka. On mi skoro rozbil tablet. Môžete mu dať čo povedať? Píšte do komentárov, že blázon. Blázon! Nie, vrah to nie je. A robí blbosti. Lebo ja som blbú. No, Ja som blbú. no vravím. No, pane Bože. Toto není na to fejkované, ale to naozaj. Toto je realita s bratom mladším. 2 roky. Prestaň! Ty! Dá! Jau. Tati! Pomoc! Nie. Prosím. Ibo nie, to boli, fakt. To fakt boli. To vážne boli! To fakt boli, ale Ivo. Prosím ťa. Hlavne, že na kamere si taký toto. Hyperaktívny. To boli! Zapala Nócka. A ide. No do ryti. No pozrite na to, blázna. Poláme ti to. No. Vravím. Letáčik. Ne. Keď toto rozbije, no tak ho rozmôžem. Enzej tralala, poď do nich. Vole, už prestaň. Enzej tralala, ide. On ma chce zabiť hračkou. Teraz týmto na to zdrbe, keď to robí. Teraz ovládačom na to. No na čo? Teraz ovládačom. Na neviem na čo. To ale že fakt nevravím, že má robiť to. On to sám robí. Neukazuj to ani náhodou. Nie. No musím si.